štandardne. Varíš doma pivo, ktoré je úplne hovno, ale všetci tvoji kamaráti, proste, ktorí ho dostanú zadarmo, tak ti proste potlapkajú po pleci, že je úplne super, že to proste musíš, že to musíš piť. Úplne vystrelíme, dám tam 5 druhov sladu proste do tej IPy, lebo to tam proste spraví tú kvalitu. Pejsika kočička. Áno. A až dám tam 19 druhov chmelu, lebo to robí Mikeller, tak to musím spraviť aj ja. Dobre, a přesto, jaký je rozdiel v tom vaření kočovným a mít svoj pivovar? A on proste ochutnával na svoje pivo, on si nekúpi iné pivo, lebo si povie, že neviem, na čo by som si kúpoval pivo, čo je v pivovare. Piva, kde na 140 litrov vystieracej vody nasype 120 kg sladu, tak potom si zistil, že no, aj by to možno bolo treba, ale zase na druhú stranu asi by sa tá kľúka zlomila. Takže prichádza opäť pádlo a varecha. Přátelé, já vás zdravím dneska z Bratislavy. Po delší době jsem tadyhle na kameře vidět já společně. Ano, s Honzou Grmelou. Honzou Grmelou. A Davidem Jandou, aby bylo úplně jasno, na dalším natáčení pořadu Osobnosti piva. Dneska tady máme, já bych řekl, takovou undergroundovou legendu, která začínala s pivovarem v roce 2000 a něco, a to nám Petr za chvilku přiblíží, Petr Holčík z Pivu Hellstorku. Čaute. Čau Peťo. Čau Peťo. Čaute. Čaute. Tak bychom se možná nejdřív zeptali, jak to vlastně celý začalo. Jak jste se s Dankem, který tady není, protože musí dole otročit na stánku, jelikož jsi velmi jaksi důsledný jeho kolega a spolumajitel. Jak jste se potkali? Tak to je můžel vždycky, jinak věřit. Takže ty se bavíš a Danko jako pracuje, jo? Ano, častokrát to tak bývá. Ale ne, ne, bývá to vždycky. No já z toho, co jsem viděl, tak Danko má jiný úkol. Ano, má. No, my jsme se stretli u mě v krčme, víš, já jsem si otvoril kedysi krčmu, lebo jsme chodili k vám do Brna, prostě na pivo, tak jsme viděli ty podniky s rotujícou pipou a tak, tak víš, že kokos, toto musí, to na Slovensku neexistuje, no máš, že všetci bláznia pivo a tak, a na Slovensku nemáme nič, teď se dozvěděla, čo je Kaltenecker, alebo tak. A hovorím, že dobré, že otvoríme si krčmu. Tak koľko je to asi let? 11. 1. októbra tohto roku to bude 11 rokov. No. Keď sme otvorili, vtedy sme boli na Slovensku len my a Richter Jakub. A ešte bolo Kolotočovo v Liptovskom Mikuláši. Boli také prvé lastovičky akože rotujúcich podnikov, ktoré sú také, že nezávislé. Kolotočovo není moc nezávislé, oni majú sem tam akože nejaké veľké pivovary, ale Richter Jakub, my sme boli úplne nezávislí, že máme svoje pípy a proste sme išli svoje. A tam sme sa stretli. Danko tam chodil so svojou priateľkou bývalou na pivo, tam chodila taká partia mladých ľudí. Ja som mal bývalú priateľku, ktorá vlastne bola z Osenice, to ma aj dotiahlo do Osenice. A tam sme sa spoznali a Dano vtedy robil vo Fitpite, to je v Senici taká známa reštika, tam robil kuchára, grillmajstra vonku a tak, a proste sme sa začali baviť a on že pivo, a že kokos, ja by som strašne rád skúsil nejaký navariť. A on však, poďme na to. No tak prvé pivo sa varilo u Danka v garáži, u Deška, máme také pivo, že Deško, tak to je jeho tatino, to nám prenajal garáž a sme varili prvé pivo. No. To bolo pred, kokos, čo, 21. Na budúci rok máme 10. výročie oficiálnej značky uvedenia. Čiže no, tiež je to tak, no. To bolo tak pol roka potom, čo sme otvorili. Čiže 10 a pol roka, no. Takže pol roku potom, co ste vlastne v Brni objevili svet. No, presne. A přivezli si ho senka na Slovensko. Ste zistili, že potrebujete uvařiť pivo. No, jasné. A jak vlastne to pak šlo dál, že jo? Protože vy dva máte toho dost společného. Nejenom jako, že jste spolu zapařili spoustu nocí, ale právě by zajímalo, kdy došlo k tomu rozhodnutí, že jste si řekli, chceme vlastní pivovar, nebo co tomu ještě předcházelo? My jsme to, tomu předcházelo prostě to, že štandardně varíš doma pivo, ktoré je úplne hovno, ale všetci tvoji kamaráti, proste, ktorí ho dostanú zadarmo, tak ti proste potlapkajú po pleci, že je úplne super, že to proste musíš, že to musíš piť. Potom sme sa zoznámili s Lubošom Kružicom zo Stupavaru,
ktorý nám povedal, že vy musíte niekedy k nám dojsť, my vám ukážeme, jak sa varí pivo. Oni vtedy boli ešte vstupavé v Máste, boli u Mušta doma, kde varili pivo a vo vane odliepali etikety zo starých fľašiek a proste one magory úplne. A Ľubo, že dobre, že tak teda nám ukázali, jak sa varí pivo, sme spolu podali nejakú grilovačku a tak. A že idete s nami do Košíc na Bielu Vranu Ľubovi Vognárovi na akciu, to bolo ešte v Kamelote. Že jasné, ideme, tak tam sa spoznali s Vintoperkom, s Ivanom Vakulom a tu nás takýmito domovarickými esami. A tým, že ja som mal samozrejme podnik, tak sme proste to pivo dali aj do placu medzi normálnych ľudí. Samozrejme sme ho narazili zadarmo na tu na Víčov, toto sme s Dankom varili, vieš. Tak ľudia, že super, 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 celkom sa ho míňalo viac, tak sme povedali, že kokos, že to už to nebude úplne sranda. Išli sme na nejaké súťaže, vyhrali sme nejaké súťaže, medaile a tak. A potom sme išli na pihu, dneska sme sa zrovna bavili o pihe, že išli sme na pihu, tam sme stretli chalanov, ktorí robia pihu na vecku. Dal som mi okoštovaná až pumpkin ale, ktorý sme robili, že vtedy úplne, že pumpkin ale. A že chalani, toto je úplne super, že to musíte dať komerčne, lebo to je výborné pivo. A vtedy mi Dan pozrie na sebe, že OK, že tak ideme do toho a spravili sme vlastne prvý, druhý kočovný pivovar na Slovensku. Vtedy bol len padre, začal kočovať, sa vrátil z Anglicka, svoje práce a potom sme vznikli my ako druhý kočovný pivovar a začali sme variť akože komerčné pivo v nejakom pivovare. No. Ty si tady zmínil pihu, což je vlastne bohužel zaniklý projekt Honzy Kočky. Ano. Prague International Home Brewing Awards. Ano. Na Podskalské. Na Podskalské pár ročníků proběhlo a pak jsme s tím anglickým ekvivalentem na Moravu přišli tady s Honzou společně. A tak, protože nám bylo líto, že piha už nefunguje. Že to není, no. To bylo, ale počkej, to bylo, že tam byl prvýkrát Chris, čo má zhužák, a robil nám prednášku o tom, jak se prostě bude variček IPA. Veš. A takéto, my sme tam mali takéto prednášky rôzne, že oni tam boli. A zrovna ten človek, ktorý mi to hovoril s tým pumpkinem, bol Honza Šuraň. Vieš, to je bol akože most legendary, vieš, že bacha, ide Šuraň, koko, všetci ticho, vieš. Tak všetci pomaly si dali ruky za chrbát, vieš, na chodbe čakali na výsledky, vieš. Kto to je, vieš? Že Honzo, jestli si díváš, také zdravíme, jo. Tak toto je človek, ktorý spustil u nás ten proces ináč. Jakože fakt regulárne. To je taký moment, ktorý ja si pamätám, že vtedy som povedal, že OK, že ideme skúsiť, že komerčne variť pivo. Že skúsime to, že čo to dá. Vtedy sa začal na Slovensku voziť napríklad Brewdog. Že to bol strašne obrovský boom, že na Slovensku proste nejaká firma, proste chalanov z Nitry, priviezla proste Brewdog, tak tu nám vybuchol svet, že proste môžeme mať Punk IPA čapovanú proste v hospode, vieš, takže sa začal viacej zaujímať o zahraničné pivovary, zistil, že existuje nejaký Mikeller. A že koľko zašek, oni ale nemajú pivovar. A že to je jak to môže, koľko sa nemajú pivovar, vieš. A dozvedia sa viacej, že Contract Brewing, hen to, tamto, Gypsy Brewing, čo to kurva je, ty koľko, že prečo on nemá pivovar, a má pivovar, prečo má pivo, čo je, halo, vieš, čo, jak to funguje. Tak vyslovene ten nápad sme akože skopčili, že proste sa nehali tým inšpirovať, že takto to môže fungovať. Prvému, komu sme sa ozvali, bol Janko Tribulík u Richtera Jakuba, ktorý mal pivo a on mal hospodu. Tie sme boli kamaráti, sme sa poznali z tých hospod. Tým, že sme boli proste dve hospody, tak my sme proste sa stretávali pravidelne, bavili sme sa o tom, hento objednáme, toto objednáme a takto. Mali sme spoločných distribútorov, tým pádom my sme sa dohadovali, že objednáme kocúra, objednáme matušku na Slovensku, haracha a tak, vieš, že sme sa dali dohadovať navzájom, že kto čo si zoberie a tak. No a tak vznikla aj tá, že Janko, že však dobre, však poďme navariť pivo. No. Tak tam vzniklo úplne prvé pivo a to sa bolo, že I am single. A to bol akože smash beer, single hop, single malt z Cascade chmelom. Úplne jednoduchý pale ale, myslím, že 11-ka to bola. A odtedy sme si proste s Jankom rozumeli a nejaké tretie varenie nám takto nehal kľúče v schránke, že chalani, keď pôjdete odtiaľto, nenahajte mi na zemi ťapky a hlavne zhasnite a dajte kľúče do schránky. Vieš. A odtedy už sme boli vo vode, no. Ja som si všiml u vaší produkce piv, teďka si to zmínil sám, I'm single, což je samo docela dosť jako chytlavý, že používáte zvláštní názvy, že jo? Kauli, áno, MI5. Áno. Kauli. Kam na ty krávoviny chodíte? Kauli, to bol Scotty, že nás to tak akože úplne napadne, úplne z ničoho, vieš, že úplne organicky, že my to nejak neriešime, že nevymýšľame, že prvoplán, že
teraz ideme vytvárať Session IPA, tak bude sa volať takto, spravíme okolo takýto marketing a takto, vieš, jak proste tie marketerské spoločnosti, že musí to mať proste nejaký content a proste na konci toho contentu musí byť proste niečo, nejaký výsledok. No je mi to proste, že toto bude takto. Pink City s Antikristom vlastne najznamenšie, že Antikrist vymyslel náš Padre, originál. Keď nás ešte učil variť pivo, lebo my sme si s Padrem veľa písali cez Messenger a Padre americká IPA, to musíš takto a toto a toto a my, že dobre, sladovať budeme na 66 a on, že for by bol, že na 66,6 a ešte nachmel na 66,6 a to bol akože prvotne for. A ja, že však, ale to není úplná blbina. A on, že kokoza, ešte by si to mohlo volať nejaký, že Satán alebo tak. A ja, že Satán asi úplne ne, ale prišiel na to, že Antikrist bude super, že odtedy je Antikrist, Pink City je, ja neviem, to je... Ja mám strašne rád J-Por od Thornbridge a J-Por is a Pink City of India. Vieš, čiže my sme, Thornbridge sa na Slovensko nevozil, my ako domovariči sme spravili klón receptu Thornbridge J-Por. Chutilo nám to, všetkým to chutilo, začali sme to variť proste ako Session IPA a nakoniec sa to zbastardilo, lebo sú tam samozrejme americké chmele, není to tá pôvodná receptúra, ale proste tá ideológia zostala. A my vždycky k tomuto tak organicky nejak, že... Jaká byla situace před těma, já nevím, 10 rokama, když se začínali, jako teďka asi každý, když přijde na trh, tak jako víceméně ví, co by měl vařit, protože každý už má nějaký portfolio. Vy jste byli, říká druhý, třetí, tak nějak jako kočovný pivovar. Co vás jako napadlo, že budete dělat? Jaký byl ten koncept od začátku? Jste si řekli, prostě budeme dělat Ailey a je to jako, přesně víme, co chceme dělat, nebo to bylo úplně jako random rozhodnutí? My si řekli, že budu dělat pivo. My sme hlavne nikdy neboli o tom, že ideme sa srať do ležiaku, lebo tomu dodneska nerozumieme. A akože doteraz by som sa nepúšťal úplne do nejaké produkcie, akože ležiaku, ktorý má byť nejakých podnikov a takto. Ale ležiak vaříte? Už nie. Varili sme ho kočovne, ale už ho nevaríme, pretože jednoducho, keď kočovne varíš ležiak, musí to ísť fakt na veľkú várňu, tá stabilita tam nejaká musí byť. Teraz, keď to chceš do distribúcie, je to hodne ťažšie uhlídať tú kvalitu, a aby to všade bolo safe. Vieš, že není to úplne jednoduché. Ja obdivujem ľudí, ktorí sa živia ležiakmi. Akože to je akože klobúk dole. Ale... čo som chcel? Jaká bola situácia na trhu pred 10 rokama? To bolo jednoduché, lebo prišiel ten Brewdog, ktorý to proste na Slovensku celé tak nalomil. Vieš, že tu boli proste... Málo tu sa vyrábalo ale-ov. Aj v Českej republike sa málo vyrábalo ale-ov. Existoval Kocour a Honza Kočka, existoval nejaký Matuška, California, Raptor a raketa. Zlatá raketa a tak. To sa sem vozilo ako totálna modla, potom vznikol Nomád vlastne ešte Kočkou, kedy varil Easy Rider. A to vtedy bolo, že čo ti šíbe, že to čo je. No a raz sme dostali na výčap pivo Catfish Sumeček od Kocoura. A vtedy, že tak toto je psycho, že toto proste musíš variť, lebo toto sú proste najlepšie piva. Potom prišiel ten Brewdog, ten to takto zlomil. Keď si načítal ten koncept samozrejme toho pivovaru, ideológiu toho pivovaru, samozrejme áno, dneska sme už úplne niekde inde, ale tá pôvodná ideológia a ten svet okolo toho Brewdogu bol tak inšpiratívny, že proste to musíš. A my aj prvé etikety, ktoré sme mali, tak sme presne mali tie prskance, jak Brewdog, vieš, že mali, že Punk IPA a mali takú zaprskanú tú etiketu, takú punkovú, a tak aj my sme mali také, vieš. Že, takže že... si sa taký vlastne ako inspirovali. Jasné, úplne. Vizuálne bych řekl. Aj vizuálne, aj proste tým konceptom, že musíš variť proste Double IPA, alebo bola Hardcore IPA, bola Punk IPA, bola Dead Pony Club, to majú takú devinu nejakú, Pale Ale, taký session, a tak, a to proste musíš variť, vieš. No, keď nevieš variť ležiaky, alebo nevieš variť... My sme to ani nechceli variť. Lebo je aj bolo kopec dobrých ležiakov. Akože na čo budeš ďalší v mori ležiakov, akože to proste stále nudíš ľudí, vieš. A vtedy tu nič také nebolo, takže... No a nebáli ste sa, že to neprodáte? Že tí lidi to nebudou chápať, co vlastne děláte? Že to je pro ně moc vzdálený proti tomu, co normálne bylo? Akože báli, ale už to začínalo, vieš. Tá vlna... Ona už nabiehala vtedy, lebo už existoval Kocour, už existoval Nomád, už existoval ten Matuška, už existoval aj proste takéto pivovary. Už ste existovali aj vy, vieš, čiže, a to si presne pamätám, že koľko, že prvý pivovar, ktorý varil na Ailey, vieš, v Čechách, že koľko, že to je brutalita, vieš. Čiže
my sme tak postupne na to nabiehali, vieš, že ty si hovoril, že vy ste boli 2013 vznikol Lucky Bastard. My sme dali, že prvé oficiálne pivo, to IM single, ktoré sme dali na Biča, bolo 21.12.2012. To vtedy bolo akože koniec majského kalendáru a tak a blablabla, a to nám prišlo taký akože strašne silný moment, že kedy príde tá celosvetová apokalypsa, a vtedy pustíme pivo a vtedy to ešte taký dramatický. V tý době, že jo, áno, zrovna sa to vždy rozjed. Áno, vtedy sme boli proste strašne dramatický a chceli sme všetkému dať proste na silu príbeh a na silu nejakú, ono tak to vzniklo takto, vieš. Čiže, a to potom samo sebou išlo celé, organicky, celý ten trh sa posunul proste k tým mailom IPA a Barrel Age, neviem, čo všetko možné. Milkshake, Retarded, oné, Reggae Fundamental, tady Dubel. Zmiňuješ vlastně váš vývoj, když by ses měl ohlídnout ty roky zpátky a vlastně do roku dneska 21. Jak dramatickým vývojem jste vlastně v těch recepturách prošli? Jsou stejné, podobné nebo rapidně jiné? Sú rapidne iné, lebo tie prvé receptúry boli samozrejme presne s tými istými chybami, ktoré robia domovári či hneď na začiatku, že proste potrebuješ prekombinovať aj to, čo sa prekombinovať nedá, vieš, čiže idem tvoriť recept a namiesto toho, aby som to život spravil jednoduchším, tak si to úplne dojebem a proste ideme úplne vystrelíme, dám tam pedru osladu proste do tej IP, lebo to tam proste je spraviť tú kvalitu. Pejseka kočička. No, až dám tam 19 druhov chmelu, lebo to robí Mikeller, tak to musím spraviť aj ja. Jako, my sme tiež prešli proste takým vývojom nejakým. A potom nás naučil skôr ten trh. Jakože, čo sme si mysleli, že, alebo nikdy sme nevyrábali pivo v základe, ktoré nám nechutí. My sme museli vždycky vyrábať pivo, že toto máme radi. Čo to nám chutí. Od nás neodišlo nikdy pivo, ktoré by sme si povedali, že vôbec by to nechutilo, ľudia to chcú, tak to budem variť. Že vôbec nikdy, ale prešlo to proste takým vývojom, že tie recepty sa napríklad posledné 3 roky, 2 roky, keď už na Mijave máme pivovár, ktorý sa nám podarilo už postupne zlegalizovať, tak jednoducho už tam máme ustalené receptúry, ktoré jednoducho ten core range, ktorý pivovár má, už sa snaží robiť, že samozrejme tá technológia má nejaké svoje obmedzenia, to znamená, že na 90% sa nám to sa darí robiť stále rovnako. Hej, keby sme mali samozrejme technológiu troška inú, tak možno tie percenta by sa zvýšili, ale není to úplne akože nutné až tak. Na tobie je vidieť, tak jak sa známe už dlouho, že to pivo tam jako fakt bereš a prožíváš, že nepouštíš na trh nic, co nechceš, aby pili ostatní. Snažíme se to robit. A tady ta filozofie, to tak stále vnímám, že není úplně tak jako vžitá mezi pivovarama, že pořád v hospodách vydáme piva, které jsou fakt blbé a vždycky mě jako baví ta myšlenka, že jste první, kdo si stěžuje. A nebude mi tomu druhej. Ale včera alebo to je krato, tak má být. Včera lidi z toho chutí si zapomněl. Včera jsme vytočili 500 piv. Jo. A to se mi líbí, ten přístup. Prostě má to být pitelný a ne si říct, asi to někdo vypije. Ono, my jsme, tím, že my jsme se vždycky pohybovali prostě mezi zkusenějšími, či už toto pivovarníci, vyštudovaní pivovarníci, já jsem vyštudovaný krajčír a Dané vyštudovaný kuchár. Jakože my nemáme školu na pivo. A a tak to vaření tam je, vole. Varíme vo svojom obore. A preto vidíš, napríklad Daniel Sleda sa venuje len vareniu piva a je to všetko super. Vieš, keď som sa mu do toho mrdal ja, tak proste furt sme sa na niečom sekali a furt niečo proste bolo na pohode. A teraz je všetko v pohode. Každý sa venuje tomu, čo mu sa rozumie a je to úplne v klide. Ale toto seria mňa ináč, že dostávajú sa na trh piva, ktoré nie sú dobre ošetrené s nejakými technologickými vadami, výrobnými, či už kvasnými, alebo celkovo výrobnými vadami. A jednoducho kazia určitým štýlom ten trh, ktorý my sa tu snažíme proste roky budovať. Ja nehovorím, že my sme nejak prispeli k tomu, aby tu na Slovensku vzniklo nejaké pivovarnické obrodenie, to asi ne, ale tu na Slovensku, minimálne na Slovensku, začal Láco Kováč s Kaltenekrom robiť nejakú prácu. Začal učiť ľudí piť pivo iné, ako je ležiak. To znamená, že varil nejakú epu, proste chili pivo a vajcen a neviem čo. A
A ja som to zobral ako za nejakú zodpovednosť proste v tom pokračovať ďalej v tom odkaze, lebo on to začal, už teraz není taký aktívny, ten Kaltenecker už samozrejme úplne iná firma, pán Kováč tam nefiguruje, ale je to akože jedno, on tu začal nejaký odkaz budovať a ten odkaz by mali budovať ostatní ďalej za ním, ktorí sa učili od nich, že to beriem to ako štafetu, ktorú treba proste prevziať a učiť ľudí piť proste kvalitné pivo a odozdávať ľuďom pivo bez vád. A ja som rád, že ľudia hypujú pivovary, ktoré majú pivo bez vád. Vieš, na Slovensku proste Zichovec je úplná modla. Ale to není preto, že je to Zichovec. To je preto, že to pivo nemá konkurenciu. Vieš, na Slovensku. My nemáme kvalitný pivovar. Promiň, přichází jako jedna myšlenka, která krásně trochu související, protože Zichovec často vidíš napsané jako Zichovec. Vy jste teda jako Hellstork nebo Hellstork. Ano, nebo... a máme ještě přidružný projekt a ten je Wildstork. A ještě raz nás v Mnichove na nějaké tap takeover jsme byli napísaní jak heavy metalová kapela, vieš, že bože, Hell S T O preškrknuté, prehlasované RK, vieš, a já, že tak to už ti musí drbat, vieš. Jaký je rozdíl mezi provozováním létajícího kamenného pivovaru, teďka vlastně máš za sebou oboje, a vy jste jakoby pořád oboje? Jak, nejsme, je tam ten rozdíl? Nejsme. Už nejsme. Nevaríme kočovne, už asi rok a pol. Rozvárame u seba, snažíme sa u nás vychytať proste všetky veci, ktoré treba. Na technológiu, ktorú dobro poznáš, na ktorej to nie je úplne jednoduché, podľa mňa, no, vychytať všetky... Mohol bys to možná vysvietliť, pro diváky, co neznají detaily. Nechcel som to práve do toho koho upíkať. No my sme kúpili technológiu z pivovaru Lucky Bastard, ktorú ty si sám zostrojil, takže ktorú sám to si tak nakreslil, ale ja si tu původní, prosím vás, áno, jo? Áno. Takovou tú oldschoolovou z roku 2012. Čiže doteraz máme to celkom vydreté, lebo ako denne sa varia dve várky, hej, a ide sa 30 dní do mesiaca a bomby a proste ona sa navarí to strašne veľa a zároveň strašne málo na to, aby sme pokryli ten dopyt, ktorý po tom pive je. Ale chceme si to v tejto rovine aj držať aj, akože aj naďalej, aj budeme. Čiže už varíme len takto. Kočovne už nie, lebo sme dospeli do takého štádia, že už by si to ozaj musel brať, jak napríklad Pinta Brovára alebo Mikeller, že fakt na bomby vo veľkom, na zmluvy a muselo by to mať fakt nejakú aj fazónu, aj troška právnu. A vieš, že nielen na také chlapské dohode, že Seus, nazdar, Ferino, tu nás si niečo navaríme, dobre, OK, tak dobre, tak tu máš faktúru a zaplať mi ju a tu nás si donesú svoje súdy a nejak to postáčame. No nemôže to tak fungovať. Musí dobre, to mať proste hlavu, petu a... Jaký je rozdiel v tom vaření kočovným a mít svoj pivovar? No je to určite v tom, že to pivo má 100% pod kontrolou. Ono je to také, že ten kočovník nie vždycky môže ísť každý deň do pivovaru na kontrolu a kontrolovať tam kočovné pivo. Hej, ty navaríš proste pivo, si zober, že my sme z Myjavy, v Bratislave sme varili, v Trnave. Nemôžeš každý deň do Bratislave, do Trnavy kontrolovať pivo. Napadajú ma Chrostovský napríklad. Varia v Podštejne, kde už si do Fenetry kúpili, to je nadstavba kočovníctva, to je topka. Že dohodnúť sa s pivovarom, že si kúpim svoje tanky a tie si budem tu naplniť a ja si to budem šef, to je akože úplne klobúk dole. Ale oni tiež nemôžu každý deň chodiť do toho Podštejnu, čiže tam musí vzájomná nejaká dôvera fungovať a musím byť ja 100% presvedčený o kvalitách tých ľudí, ktorí sú v tom pivovare, že ozaj čo sa im povie, tak to sa ozaj skutočne stane. A nám sa to častokrát nestalo. Že tí ľudia proste v záplave svojich bežných povinností chodu svojho pivovaru sa vlastne úplne zabudli na nás, že tam nejaké pivo je. A vlastne neriadili sa vôbec žiadnymi pokynmi, ktoré sa im zadali a proste tie piva potom tak vyzerali. A si povedali, reku, tak keď proste Antichrist alebo zrovna Pink City spomínam alebo niečo, že keď má každý mesiac chutiť úplne inak, tak proste to nemá význam. Tak buď to zábalme a poďme sa živiť niečím iným, alebo proste konečne toto šlapnime a poďme si zadovážiť, aj keď malý homebrewarský nejaký pivo, ale svoj, kde to my si to budeme typkovať. A my si spravíme svoje pravidlá a svoju kontrolu nad tým. Jak funguje vlastne rozhodování ve vaší firmě? Je to fakt, že máte každý svoji část a když se na něčem nezhodnete, tak se stane co?
třeba jako záleží, nevím, řekneš, jako budeme exportovat pivo do Brna a Danko řekne, to je hovadina, v Brňáci nerozumí našemu pivu. Co se pak stane? Toto sa nestalo, toto rozhodovanie mám nejak na starosti ja. Daniela to moc, že nezaujíma, zaujíma, samozrejme zaujíma, ale proste, že čo a čo, ja neviem, dodávali sme do Brna, však samozrejme do ochotnávkovej pivnice, k Honzovi Nemečkovi a to tak, príklad, to je jedno. Myslím si niečo iného klidne za to. Ale funguje to tak, že ja riešim obchod, vieš. Dano má 100% dôveru vo mne, že rozhodne vždycky správne a vybudujem proste s tou hospodou alebo proste s tým odberateľom nejaký vzťah, ktorý bude proste taký, že barskedy vás môžeme zavolať k nám do pivovaru na party a bude to fakt sranda. Vieš, že nebudeš proste robiť s nejakými naškrobenými proste kaviarňami, kde vieš, si nerozumiete, majiteľ si v živote nevidel, lebo proste nejaký investor, ktorý má proste veľa peňazí a zabáva sa tým, že má kaviarne. Vieš, nerobím proste vôbec s takýmito ľuďmi. A Daniel má moju 100% dôveru zase v tom, že návarí dobre zodpovedné a kvalitné pivo, ktoré bude bez technologických vád. A zase výstupná kontrola sme my dvaja obaja. Že proste sa návarí várka, ide von, prekoštujeme si ju, povieme si k nej niečo, keď tam proste sú nejaké nedostatky, hneď sa to zapíše, hneď sa to rieši na to, aby sa to proste v ďalšej várke nestalo. Či už je to moc horké, hento, toto sa stalo tamto. Tu nám mi prestal fungovať boiler, lebo neviem, vieš, že proste vždy sa nájde nejaká vec, ktorá dokáže ovplyvniť kvalitu tej várky, tak tým pádom hneď sa to značí a proste Daniel má zase 100% dôveru v tom. A hlavne on je vyštudovaný kuchár, čiže on toto má, vieš, súroviny objednávať do reštaurácie je oveľa zložitejšie to ako do pivovaru. To má vlastne v krvi, tyjo. No, on vieš, on sa pozrie na várky, že nabud si, že varím toto, objednaj mi toto, tu na to napíšem na tabulku objednávkovú, že tam to potrebujem. A ja sa starám o to, aby som to objednal, zaplatil, doviezol a aby to tam včas mal, aby mohol zase proste len variť a išlo sa ďalej, vieš. K tým objednávkám, o ktorých teďka tady mluvíš, tak dosť často to bývá v pivovarech tak, že ráno vstanou, podrbou se a říkají, co budem vařit. Jak tady to rozhodování máte třeba dopředu vy? U nás je to veľmi jednoduché. Tým, že my sme tak mali pivovar, tak my už toto robiť úplne nemôžeme. My sa dneska o tom bavili, že počas covidu sme predstavili tú našu nevýhodu toho, že sme mali pivovar do tej výhody, kedy sa mohol ráno podrbať a navariť čokoľvek tým ľuďom, aby si ich bavil tým, že musia byť zavretí doma. Navaril si sezón z lemongrass, navaril si sezón hopnutý americkým chmelom. Proste bavil si ľudí, proste stál. A oni od teba kupovali pivo a tvoja firma mohla žiť. Teraz už sme naspäť akože v normálnom svete, v normálnom ne, ale akože dúfam, že čo najskôr budeme. A už proste ideš proste core range. My moc nevymýšľame. Akože my vieme, ktoré piva sú dobré, ktoré v tom sme si, že v tomto sme doma. A potom máme proste dva projekty. Jeden projekt je Wild Store, o ktorý sa starám ja. To sú proste spontánne fermentované alebo Wild Daily, alebo Farmhouse Daily, ktoré zrejú v dubových sudoch a takto máme doma, že oddelenú výrobu od našej. A Daniel sa stará o limitovaná malá várka. To sme spravili také, že to bude taký, že slovenský projekt a budú to proste piva, ktoré sú väčšinou inšpirované nejakými, ja neviem, či už dezertmi, robili sme crème brûlée, white stout, teraz máme navarenú novinku, ktorá pôjde na budúci týždeň von a to bude brownie. A takže, že on ako kuchár vie dobre nasimulovať aditíva a nejaké prídavné proste, či už sú to koreniny, alebo ovocie, alebo kľudne zelenina, čokoľvek, dopíva tak, aby to dávalo proste nejaký zmysel. Čiže má na to proste určitý cit. Tým pádom limitovaná malá várka, aj s celými tým sme vymysleli také, že tarotové karty. Teraz asi robíme taký akože minimalistický dizajn, taký akože že tarotových kartách. To všetko vymyslel Daniel, že takto to bude. A to je zase projekt, ktorý si ide Danko, no, že toto je on. Čiže my to len spolu akože nejak ladíme. To znamená, že on nejak taký, že zrovna brownie navaril, tak si ideme, čo, degustácia, poďme, a ešte sú na kvasnice, ešte to proste nehajme. Tak, to isté aj s Wildom, donesem mu to ochutnať, takto, Danko, OK, ale takto, ešte takto by sme, vieš. Čiže my to už doľaďujeme potom v tom závere spolu. A Hellstork si ide stále v ten istý flow. Proste Pink City, Antichrist a jedem.
a obmieniame beet juice a obmieniame proste len sezóne veci, ktoré máme naučené, že sú dobré. Petr, vy celkem dost děláte kooperačky s jinýma pivovarama. Jaký to má přínos pro vás konkrétně a jak si myslíš, že to má přínos pro pivovary obecně? Co to má za význam, ty kooperační várky? Tuto ideologii jsme tiež troška prekopali, že my jsme kedysi pustili do práce s každým, že kdo nám povedal, že půjme spravit nějaké společné pivo, s každým jsme išli robiť společné pivo. Teraz už to robíme tak, že musí nám to dávat nějaký koncepčný význam. Vieš, že či už som spomenul Fach alebo Kúľňa, teraz sme začali robiť s Čiernym kameňom taký jeden projekt a musí nám to dávať nejakú logiku. My sme spoločne robili vždycky na Vianoce blbosti, dúfam, že sa k tomu vrátime, že po covide už nemáme na to výhovorku, takže dúfam, že sa k tomu vrátime, že musí nám to dávať či už priateľský nejaký, akože nejaké pojivo, alebo nám to koncepčne musí dávať nejakú logiku. A má to brutálnu výhodu v tom, že ľudia spoznávajú aj iné pivovary, že fanúšikovia tvojho pivovaru zrazu spoznajú Hellstork a fanúšikovia Hellstorku zrazu spoznajú kedysi Lucky Bastard, alebo proste, vieš čo tým myslím, že navzájom sa to pretne a zväčšuješ ten fanbase a proste dokážeš sa pri tom zabaviť, dokáže to byť dobrý marketingový nejaký content a dokáže to byť proste jednorázová nejaká záležitosť, ktorá dokáže proste pobaviť ľudí a nachytáš si proste fanúšikov a ľudia ťa spoznajú, vieš, že to je fajn, podľa mňa, že toto jediné to má, vieš. A dobre je, keď sa to opakuje, samozrejme. Že akože pimpuješ to pivo, že není to, že jednorazová záležitosť, ale že zopakuješ to a pimpuješ to ďalej, vieš. Že my keď sme robili spolu, prvýkrát sme robili ten English Barley Wine, Finn Barley sa to volalo. Jo, áno. To bolo úplne prvé. Potom sme robili Bear Hunter, to bol s tým Putinom na tej etikete. To bolo pekný pivo. Ľudí veľmi bavilo. A vlastne vždycky sme robili nejaké iné pivo, len to muselo byť proste silné jak svíja. Áno, no, každý rok bolo super silnejší. Inak mimochodom, pred mesiacom sme pili posledné fľašky Bear Hunter. Ešte dáno, doteraz mal doma v archíve, mal ten Bear Hunter a bolo to fakt, to bolo ešte stále dobré a bolo to super. Takže OK. A tam sa menil koncept, vieš. Ale ja mám rád, keď proste s niekým spolupracuješ a ten koncept je rovnaký a pimpuješ ho k tomu, aby bol proste super. Vieš, že tá spolupráca, aby spoločne ukázala kvality všetkých a proste, že aby sme furt nemenili, furt niečo meniť a tak. Nie je to úplne vždycky dobré. Že môže to byť skôr neprospech veci, jak prospech úplne. Tady na salonu piva, prostě vůbec co tady sledujeme poslední roky, je vidět, že je tady hlad po nových pivovarech ve finále, po nových pivech. Ale ty nový pivovary se tady nestaví jak houby po dešti, jak v Čechách a kousíček na západ. Je to... My to máme vždycky s kým zrovnávat, víš. My to máme možnost zrovnávat stále s vámi. My jsme prostě krajina, která je o polovicu menší jako vy. A nemáme polovicu pivovarov vašich. Vieš čo myslím, že? Áno, práve, proste o tom mluvím. Pivovarov a na Slovensku 250 mini pivovarov neexistuje. Teraz tých 500 pivovarov, ktoré máte vy, si vypichnite kvalitné pivovary, ktoré sú, ktoré varia fantastické piva. Sibirka, Zichovec, Kubo, Veselý, Falcon, a ja neviem, Kokos, Klok. Vieš, že kopec kvalitných pivovarov na Slovensku sa im nedá konkurovať, lebo my tu také pivovary nemáme. Neexistujú tu také pivovary. Normálne neexistujú. Ani jeden, vieš, ktorý by dokázal sa postaviť, dajme tomu týmto štyrom pivovarom, ktoré majú na Slovensku celkom dobré meno. Teraz Černý potoka. Kočovník. Jaký týpek? Čo on robí za pivaček? To je šílenec, ty kokos. A on to doveze na Slovensko a tu na ľudia sú... Má brutálny hype. Možno ďaleko väčší, jak doma pomaly. Vieš, a len preto, že na Slovensku nemáme bohužiaľ žiadne také pivovary, proč? Ktoré by sa... Ja neviem, čím to je. Či tým, čo majú tie pivovary, to stačí ostať v tom móde, v ktorom sú? Že teda tak majú nejaký odbyt, majú nejaký fanbase, tak asi to nejako funguje, predám tie svoje hektolitre, ktoré potrebujeme a nepotrebujem to posunúť niekam ďalej? Neviem. Fakt neviem. Proste... Ja som napríklad súťaživý. Ja musím mať dobré pivo.
Proste ja strašne rád súťažím, proste ja nerad prehrávam v ničom. A keď má niekto proste lepšiu IPA, alebo tak vždycky jasné, super, máš to vymakané. A na druhú stranu má to strašné sere, že je to proste slovenský pivovar, ktorý má lepšiu American IPA ako my. Ale len tak v duchu. Ja som na druhú stranu rád, že to tak je. Vieš, že zase sa vyrába ďalšia dobrá American IPA na Slovensku, že konečne ľudia budú piť aj slovenské dobré pivo, ne len české. A na druhú stranu má to sere, že koľko dole dupičuje, ja to musím mať lepšie, vieš. Že toto, mňa, tomto som ja úplne strašné, že ja som taká povahal. Čiže proste mňa to žene aj s Danielom stále, Dano taký ne, Dano je úplný klidias, vieš. A my dojde a furt niečo proste musíme, niečo proste piplať do toho, vieš, že toto a hento a toto a túto a vieš, teraz sme začali upravovať vodu. My v živote neupravovali vodu v pivovare, v živote. My máme proste dobrú vodu, dali sme spraviť rozbory, máme super vodu. Na akože také akože vrchne kvásené, že amerického strihu, piva, my sme úplne safe. Začali sme teraz tomu troška hlbšie venovať a začali sme proste čiastočne upravovať vodu, kokos a hovorím, a tie piva sú len lepšie zase, vieš. A hovorím, zase super level, že no, je nová brána, vieš, si zaklepkal na dvere, voda, otvoril si ich a že vieš, zrazu hala možností, ktoré môžeš zase riešiť, takže hneď, že a poďte ku mne, vieš, paráda. Teším sa na to, že zase môžeš to niekam posunúť ďalej a môže byť to pivo stabilnejšie, lepšie, kvalitnejšie a tak. A možno niekomu toto chýba, vieš. Či už tá súťaživosť, alebo taká, že chceš byť lepší, jak to, čo máš. A dobrý bol Pavel Palouš, keď vy ste mali počas korony na jednej českej stránke, ty si tam bol tiež, vlastne, s tebou som to tiež kúkal, taký nejaký live stream, kde sa pil pivo a tak. Tí oné hoši tam stále niekomu skakali do reči a tak. Večer s mini pivovarem. Večer s mini pivovarem. Áno, večer s mini pivovarem, no. Jitku ani nenehali hovoriť, lebo to bola jediná žena, ktorá tam bola, tak tie proste museli skočiť do reči pomaly vždycky, keď začal niečo hovoriť. Bol tam Pavel Paloš a strašne sa mi ľúbilo, jak povedal, že vieš, že niektorí tí proste sladkovia sú tak zadubení, že oni proste pijú len svoje pivo, vieš. A on proste ochutnával na svoje pivo, on si nekúpi iné pivo, lebo si povie, že neviem, na čo by som si kúpoval pivo, však to mi v pivovare. A naučí sa s tou chúťou, či to pivo je kvalitatívne a technologicky dobre spracované, alebo nie. Naučí sa s tou chúťou žiť a už ho nevníma. A stratí v podstate taký akože prehľad vo svojich pivách. Tým pádom proste má tie piva defektné, a púšťa ich von defektné s tým, že sú v poriadku, ale nie sú, lebo sa žil s tým, že tam má DMS, alebo má chlorfenolové piva, diacetylové piva, že to fakt kvasi na hovno. Čiže vieš, že on sa naučí s tým žiť, bere to ako, že toto je môj charakter pivovaru a takto to proste bude. A to je proste strašné, že tí sladkovia by mali chodiť proste po ochutnávkach, vzdelávať sa, chodiť na pivné vady, chodiť kľudne na nejaké preskúšanie proste na fakultu chemicko-potravinársku niekde niečo robiť, aby chutná hlavne iné piva ako to svoje. A získáš proste strašný veľký rozhľad o pivách aj o vadách. A vieš zrazu, kto je na jaké úrovni, kto je aké má defektné pivo, kto je, kde sa asi nachádza v tom vývojovom stupni toho pivovaru, vieš. Komu to je jedno, komu to jedno není. Kto sa učí, kto sa vzdeláva. Na Slovensku má brutálny zošlapnuté, dobré, má čierny kameň. Tomáš je proste človek, ktorý je úplne skromný, pokorný týpek z Liptova, ktorý má fakt dobré pivo. A keď nemá dobré pivo, tak ho nepustí von. A keď sa niečo stane, že náhodou sa ti dostane proste sud, ktorý či už bol zle vymytý na umývačke, čokoľvek sa môže stať, lebo nerobí všetko ručne samozrejme, tak sáda na Liptove do auta a veze ti sud. Vieš, psychoš úplný a takýchto ľudí je málo. Čiže nám to chýbajú proste pivovary, ktoré by vedeli konkurovať proste česky. Tým pádom proste ten import je logický. Kde by si ho inde hľadal, vieš. My máme české pivo, Slováci vždycky mali české pivo za úplný oný strop. A kde by ho hľadali, vieš? Co si myslíš, že je klíčem k tomu, že ste úspěšní?
Ale ne, nemyslím, že jsme úspěšní. A jste úspěšní teda? Nevím. Z tvýho úhlu pohledu? Já to tak neberem to tak. Já to tak neberem. My prostě od začátku robíme svou robotu podle nejlepšího svědomia a vědomia nášho s Danielom, ako ju vieme najlepšie robiť. Tým pádom proste vždy pred každým môžeme mať taký čistý štít, že keď sa o čomkoľvek bavíme, tak ja viem, že proste môj štít je, moje svedomie je úplne safe, vieš. A podľa toho sa snažím robiť veškerú svoju robotu. A keď to niekto bere, že teraz, že máme nejaké meno a že je o nás počuť a tak, je to strašne pekné, my za to ďakujeme, ale vôbec to tak nevnímaš. Vieš, vnímaš to, že proste my si len robíme svoju robotu. Varíme na grmelovej varni, ty kokos, vieš. Tam sa one, snažíme sa tam kúzliť, čo sa dá, ty kokos, na to, aby sme zabavili ľudí. A keď to je proste prospešné a ľuďom to chutí, dávajú tomu proste patričný hype, tak tým pádom to je asi dobré, no čo neviem, neviem. Když ses tady ešte jako vrátil zpátky k té Honzové varně, tak ta kopačka už jako funguje na nějakým motoru, nebo pořád to je jako opravdu krát? Ona tam už neexistuje, ta už kopačka. Už tam není, jo? Ne, my nepotřebujeme kopačku. Kopačka je Danova ruka a varcha je kopačka. Kam. Ruka a varcha. No, ne, akože tam kopačku netreba. Na ty násypy, čo my varíme, tak tam nikdy kopačku ani nebolo treba. Keď to dobre nastavíš rotovník, tak tam ju v podstate nikdy ani nebolo treba. V zásade, hej. No, až keď sme nezačali variť nejaké piva, kde na 140 litrov vystieracej vody nasype 120 kg sladu, tak potom si zistil, že no, aj by to možno bolo treba, ale zase na druhú stranu asi by sa tá kľúka zlomila. Takže prichádza opäť pádlo a varecha, no, ale to by ti vedel Daniel povedať, no. Ale nemáme ju tam, nemáme ju tam, nepoužívame. Už tam proste není. Nepoužívame ju. Máme už tam druhý vrch s odsávaním a nepoužívame ju. My sme proste, že one step, single step, infusion a neriešime nejak proste Anglicko-Amerika. Žiadne seripetičky, infúzie a tak to u nás je, že zabudni na to tých proste. Ani to není možné na tej technológii v podstate ani spraviť, aby to bolo dostatočne prevedené. Dobre, veš. Ale tešíme sa na novú várňu, keď to niekedy príde. Peťo, kdyby jsi byl pivo, jak bys byl pivo? Kde bychom tě našli? Pivo TS v hospodě? Byl bys spíš jako na výčepu, nebo bysme tě kupovali si v lednici někde? Já bych byl rád, kdyby jsem byl v pivoteke a zároveň na výčape. A určitě by som byl nějaký dobrý, taký anglický, crispy pale ale. Taký, čo sa nenosí moc. Alebo dobrý nejaký 4% sezón. Logicky. Podľa by som bol. Určite by som nebol žiadna IPA, alebo New England, alebo neviem čo. Toto by som. Jednoduché, dobré, piteľné pivo. Ľahké. A keby bolo na výčape, tak by to bolo super. To by bolo super. Dobře. Je ešte niečo, co by si chcel říct závierem? Koľko sme toho toľko povedali, že neviem, či to je treba. Je to treba? A je vôbec závier? Nech ľudia pijú dobré pivo, proste kvalitné, dobré, čisté pivo, technologicky čisté a nech sa tešia z každého malého lokálneho pivovaru, ktorý vznikne okolo ich domu. Takže to je celé. A neho podporujú. To je asi všetko. To je hezký. Super. Moudrý nakonec. Krásny. O, to super. Tak jo, Petr Holčík z pivovaru Hellstork. Přátelé, my děkujeme za sledování. No a už to znáte, zvoneček, odběr a budeme se těšit někdy příště. Jo. Čau tě. Nějaký lajky, nějaký Instagram a jinak se v tom Instagramu trošku zlepšíme. Honza říkal, že to zase víc fotek, tak my se vám tady vyfotíme za chvíli a něco tam dáme. Tak jo, čau. Čau. No a kdy se můžou těšit i vaši zákazníci na novou varnu? Nevím. Nevím. Máte nějaký výhled, co blízké budoucnosti můžeme nemáme od vás čekat? My potřebujeme dokončit kolaudáciu v prvom rade, kterou ještě nemáme úplně v pohodě, lebo samozřejmě ta legislativa je troška jiná jako v České republice. Teraz momentálně řešíme takovou věc, že napísali jsme si do záměru nášho pivovaru, že tam láto není odpad, ale je to vedlejší produkt výroby, což na Slovensku v zákone znamená, že sa musíš prihlásiť na ministerstvo poľnohospodárstva Slovenskej republiky ako podnik, ktorý vyrába skrmovaciu zmes. No, a tá skrmovacia zmes musí mať svoje HACCP, musí to mať svoju etiketu, vážny list,
skladové tabulky, šaržovanie. No, keby si to ešte preskladoval, tak vlastne by to malo mať aj vlastný sklad. Bude to byť na e-shopu taký? To mláto, akože jedno kilo mláta. Toto existuje, fakt to existuje. A tak toto riešime teraz, no. Že už to mláto musíme doriešiť, že dobre, my to dávame koniarom a farmárom, čo sú takí naši kamoši. Oni majú normálne, že legálne farmy, proste na so svinkami a mangalicami a tak. A my musíme už len zlegalizovať tú cestu, že tak teda dobre, tak tu na je nejaké mláto, vyhodili sme to zo stezovačky, tak tu na máš na tom etiketu, ty vole, tu nás to zeber a nasyp to svinkám, tie tam, one cvičia kapueru nad tým, radujú sa, tí kokos papajú a vybavené. A druhý deň to isté, vieš, iba toto potrebujeme zlegalizovať, sme safe, no.